Čaute, vítajte pri ďalšom videu. Toto video bude o ukážke, ako nakúpiť akcie v eTore, ako sa pohybovať v eTore, aké sú tu všelijaké možnosti, čo sa tu dá robiť. Takže vložiť prostriedky. Vložíš vlastne, je dôležité vkladať to už v dolároch, lebo keď sem vložíš v eurách alebo v českých korunách, alebo to je jedno, tak oni ti to zmenia svojim výmenným kurzom a platíš tam cca 2,5% poplatok pri vkladaní a 2,5% zase potom pri vyberaní, pri tej zmene. To znamená, až 5% zaplatíš, takže z $1000 by si zbytočne napríklad zaplatil z $1000 $50, čo je strašne moc. Zober si, že tam dávaš 10 000 a $500. $500 by ti zobrali poplatky za zmenu, čo je neuveriteľne veľa a za to môžeš nakúpiť ozaj veľa akcií. Takže dávajte si tam už v dolároch, zmente si to, ja si to mením v Revolute, pošlem si na Revolut peňažky, tam si ich vymením na doláre a potom cez PayPal mám zadanú tam Revolutovú kartu a z Revolutu si prenesiem vlastne peniaze sem na eToro. Sledované položky, vy si môžete dať do svojho zoznamov sledovania, vytvoriť si hocičo. Ja tu mám všetky tie sektory, ktoré kupujem, mám tu aj fondy, ETF, mám tu indexy, takže vravím, čo si chcete tu spraviť, tak si sem môžete pridávať. Tuto dole vám ukazuje váš aktuálny zostatok, tu koľko ste do toho vložili, za koľko ste nakúpili akcie a tu je zisk a konečný kapitál, ktorý sa stále mení. Tam si môžete nastaviť aj v eurách, môžete si tam nastaviť v dolároch, záleží na tom, ako to tam vy chcete mať. Portfólio vám potom pekne ukazuje všetko, čo máte, všetky akcie. Môžete si to zoradiť podľa ziskovosti, môžete si to zoradiť podľa dividend alebo podľa čoho len vy chcete. Ja to nechávam podľa ziskovosti. Takže tuto vám zobrazí vašu históriu. Ja som si tam dával teraz tých $350, takže to mi tu ukáže. Takisto si môžete dať výpis z účtu a vlastne keď kliknete na fajku, tak vám ho zobrazí. Teraz mi to tam dalo z jedného mesiaca, takže tam vlastne nič není vidieť. Čo vám zobrazuje informačný kanál? Tiež tu vidíte graf, ako sa hýbali vaše peniažky. Ako vidíte, ja už som tam mal cez $20 000, $20 700 skoro a moc to padlo, dokonca som tam za 350 dokupoval, takže to padlo ešte viac ako týchto $937, takže teraz je ozaj cítiteľný prepad toho trhu a preto vlastne som aj dokupoval. Nemal som to nejako v pláne, ale ten prepad, vďaka nemu som nakúpil nejaké akcie. Keď sa to trh ešte prepadne, mám v pláne ešte dokupovať, takže mám bokom ešte odložené nejaké peniaze, aby som ich tam mohol do trhu ešte dať. Nákup akcie. Môžete si aj v sledovanom zozname dať si napríklad zdravotníctvo a ako vidíte, tu mám akcie, ktoré sledujem, ktoré mám nakúpené a tak, takže napríklad kúpime Pfizer. Portfóliu mám za $150, 4,45 jednotky, takže dáme na toto buy alebo klikneme na Pfizer a tu si nastavíme, či chceme za nejakú cenu alebo či chceme priamo na trhu. Ak je na trhu, tak je vlastne kúpená za tú cenu, ktorá je aktuálne na trhu, to je 35,44. Sice je teraz zavretý trh, takže vlastne tá cena môže byť trošku inakšia, keď sa trh otvorí, ale keby bol trh otvorený, tak vám to automaticky nakúpi za tú cenu, ktorá tam je. Takže dáte si čiastku, môžete napríklad, že aj keď za $100 dáte bez stop loss, aby vám to nezavrelo pozíciu, dáte bez take profit, aby vám to tiež neuzavrelo pozíciu pri zisku a pákový efekt 1, pokiaľ chcete vlastniť skutočné akcie. Keby si tam dáte dvojku, tak vlastne nakupujete CFD, čo vlastne není reálna akcia, ale je to len dohoda o cene a tam vám ešte aj požičajú peniaze. To krát 2 je, že vlastne vydáte do toho
o polovicu menej, krát 5 vydáte len 20% a 80% vám oni doplatia. Takže treba dať krát 1, keď si chcete kúpiť reálnu akciu, alebo len vložiť a nakúpi vám akciu potom po otvorení trhu. To by ste dali bez take profit, vložiť a nakúpiť. Ďalšie veci potom ešte, keď si dáte na svoj, môžete si pozrieť štatistiky, ako vám to išlo v poslednom období, po prípade vaše portfólio, v čom je zainvestované, koľko tam máte zainvestované, aká je ziskovosť a tak. A potom ešte graf, keby ma niekto kopíruje s 10 000, tak vlastne koľko by mal teraz. Ako vidíte, v prepade v korone sa to prepadlo až pod 8 000, možno na nejakých 7,5, a teraz sa to vyšplhalo dokonca až na 14, takže keby ma niekto kopíruje tuto a dá tam 10 000, tak by mal ešte o mnoho viacej ako 14 000 tu na vrchole. Takže tak. Ďakujem pekne teda za pozornosť, dúfam, že sa vám video ľúbilo. Ak áno, dajte like a odoberať toto video a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.